budete všetci v Lipci 8. Som tak nadšený z toho, čo Boh robí vo vás, ale dovolte mi povedať, že to najlepšie ešte len príde. Dovolte mi začať tým, že poviem, že s každým rokom, áno, mám 61, môžem hovoriť takto o každom prechádzajúcom roku. Je to viac a viac zrejme pre mňa o hodnote a dôležitosti strategickej, inšpirovanej myšlienky. Čo hovorím, keď to hovorím? Dovolte mi dať nejaké príklady z knihy. Len pár, dobre? Strategická myšlienka bola hodiť kus dreva do horkej vody, takže milióny ľudí môžu piť čerstvú vodu. Iná strategická myšlienka bola udrieť po skale a tak zabezpečiť vodu pre milióny. Strategická myšlienka bola raz ticho pochodovať okolo múrov, každý deň po dobu 6 dní a potom na 7 prejsť 7 krát, kričiac a trúbiac na baranie rohy, čo im zabezpečí vstup do mesta. Strategická myšlienka nechať tisíce mužov sadnúť si a piť z potoka, takže môžete oddeliť tých, ktorí dodržia oči na boisku a tých, ktorí nie. Strategická myšlienka je zeleninu namiesto kráľovského mesa, aby boli silnejší a múdrejší. Strategická myšlienka vziať trochu jedla, požehnať ho a lámať a tak nakrmiť 5 tisíc ľudí. Strategická myšlienka mať súdy naplnené vodou, aby ste na svadbe mohli podávať vynikajúce víno. Strategická myšlienka napľuť na blato a pomazať tým oči človeka, aby znova videl. Strategická myšlienka povedať veľa mužom, aby neskákali z potápajúcej sa lode. Tak sa zachránili. Počúvajte, to je len pár z nich. Strategické myšlienky nám pomáhajú vstúpiť do znásobovania. Vo všetkých týchto veciach, ktoré som tu zmienil, vidíte tú spojujúcu niť? Strategické myšlienky sa týkali toho, čo príjemcovia už vlastnili. V každom prípade Božie zabezpečenie bolo zabalené do toho, čo bolo známe. Bolo to buď niečo, čo mali, alebo sa sami presúvali. Takže dovolte mi povedať, a chcem, aby ste si to zapísali, pretože je to veľmi dôležitý aspekt pre znásobovanie. Boh často dáva stratégie, používajúc obyčajné, neobyčajným spôsobom na získanie výnimočných výsledkov. Boh často dáva stratégie, poviem to znova, používajúc obyčajné, neobyčajným spôsobom na získanie výnimočných výsledkov. Príslovie kapitola 4, verš 7 hovorí, nadobudnutie múdrosti je najdôležitejšie, čo môžeš urobiť. Prečítam to ešte raz. Nadobudnutie múdrosti je to najdôležitejšie, čo môžeš urobiť. Často form Božej múdrosti je inšpirovaná strategická myšlienka. Jakom hovorí, ak potrebuješ múdrosť, ak potrebuješ strategickú myšlienku, požiadaj nášho štedrého Boha a on ti ju dá. Nepokarha ťa, že si ho požiadal. Ale sú to dve podmienky na prijatie strategickej myšlienky. Jakob hovorí, len sa uistí, že žiadaš zmocnenie s pevnou vierou. Tak to je prvá podmienka, musíš požiadať vo viere. Nemôžete sa pýtať s váhajúcim postom, alebo s pochybovačným prístupom, alebo či mi to Boh skutočne dá. Hej, on chce, aby si mal túto strategickú myšlienku na ovplyvňovanie životov iných ľudí bez toho, aby si pochyboval o tom, či ju dostaneš. Pretože rozpoltená osoba verí jednu minútu a v druhej pochybuje. Ak ste nerozhodní, staneš sa ako rozborené more, poháňaný a zmietaný vetrom. Jednu minútu si hore a ďalšiu hodený dole, keď si polovičatý a váhajúci. Takže to je druhá podmienka, polovičatý, áno. Keď si polovičatý a váhajúci, zanechá ťa to nestabilný. Keď si polovičatý a váhajúci, zanechá to nestabilný. Nemôžeš naozaj očakať, že dostaneš niečo od Boha, keď si v takomto stave. Naozaj môžeš očakať, že dostaneš niečo od Boha, keď si v tomto stave. Takže znova chcem to zakať. Pevná viera bez polovičatosti váhajúceho postoja. Záver je, že strategická myšlienka je dar od Boha. Strategická myšlienka je dar, a keď je prijatá, otvorí nám realitu efektívnosti, zmocnenie nás k znásobovaniu. Ak je raz prijatá, otvorí nám
Inurel, tak vráťme sa k svojmu príbehu. Dobre. Takže teraz bola satanová návnada medzinárodným bestsellerom. Viac ako 25 tisíc zborov v Spojených štátoch používali tieto osnovy. Bol som nadšený, že to ľudí boli premenia, že Boh multiplikoval toto posolstvo, ale neuvedomil som si, že to bola ďalšia úroveň znásobovania, do ktorej Boh chcel, aby som vstúpil. Pamätajte si, ak ste verní v tom, čo vám zveril, zverí vám viac. Takže čo sa tu stalo? Lisa bola v Anglicku. Kázala na ženskej konferencii. Bolo to 31. maja 2010. Práve som dohral golf. Áno, nebol som veľmi duchovný. Pamätám si príchod domov. Dom bol prázdny, naše deti neboli doma, nikto tam nebol. Tak som išiel dole do suterénu, vzal som Bibliu a vnímal som, aby som otvoril knihu Daniela. Čítam druhú kapitolu Daniela a zrazu Duch Svätý naplnil náš suterén. Celý suterén. Bolo to skutočné. A počul som veľmi jasný hlas, ktorý hovoril: Synu, bol si verný anglicky hovoriacej komunite. Teraz chcem, aby ste svoje zdroje dostali do rúk každého vodcu a každého pastora na svete, ktorý si ich nemôže dovoliť. A stále to bolo skutočné. Je na to, čo? Každému vodcovi na svete? Každému pastorovi na svete? Ale vec, ktorá ma skutočne zaujala, je, že on povedal: Synu, bol si verný. Teraz, v tom čase som slovo verný nepovažoval za znásobovanie. Toto bol katalizátor, ktorý začal moje chápanie toho, čo znamená byť verný. Znamená to znásobovať. Nevedel som, čo mám robiť. Vedel som, že Boh ku mne hovoril. Takže prešlo pár mesiacov, bol to vlastne január 2011, takže to bolo vlastne o 7 mesiacov neskôr. Stále sa snažím prísť na to, ako to robiť, a mali sme stretnutia a všetci sú okolo stola, boli manažérmi rôznych oddelení. A ja som povedal: hej chlapci, viete, môjim snom vždy bolo rozdať viac kníh, ako predáme. Predali sme milióny kníh, takže sa nám príliš nedarí. Ako sa nám darilo minulý rok 2010? Koľko kníh dávam pastorom v zámorí, ktorí si knihu nemôžu dovoliť, a dali sme im to zadarmo? A niekto pozrel do papiera a myslím, že to bol môj medzinárodný riaditeľ, povedal, že sme rozdali 33 tisíc kníh. Ja som povedal: Bože, to je trápne. Povedal som, že tento rok chcem rozdať 250 tisíc kníh. Nuž, celá miestnosť stichla. Moja manželka popísala tento moment takto. Prišlo mi navracanie. A pamätám si tichú miestnosť a prvý, kto prehovoril, bol môj najstarší syn, ktorý bol našim hlavným prevádzkovým dôstojníkom, povedal: uf, mohli by sme tento rok možno začať na 100 tisíc a zvyšovať to možno postupne, aby sme sa tam dostali o pár rokov. A ja povedal: nie, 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 povedal som, že tento rok chcem rozdať 250 tisíc kníh pre pastorov po celom svete. A začal mi hovoriť, prečo sme to nedokázali. Uvedomujete si všetky preklady, všetky náklady, poplatky za tlač, distribúciu. Ako to urobíme? A môj medzinárodný riaditeľ povedal: verím, že to dokážeme, ale Addison, ale je do veľkej miery zapojený. A stále vyzýval a vyzýval asi 20 minút. A nakoniec zriem pesťou na stôl. Neviem, či som bol telesný alebo zbožný, ale udrel som pesťou a povedal som: tento rok rozdáme 250 tisíc kníh. A celá miestnosť stichla. A všetci na schôdzi boli rozrušení a nebola to skutočne šťastná atmosféra. Nuž, nasledujúci deň mi môj syn povedal: oci, som z toho, ako som hovoríš, trochu roztrasený. Povedal som: nepýtal by som sa ťa, ak ty si myslíš, že by sme mali rozdať 250. Povedal som, že ideme do toho. Povedal som: poznáš ma, som Timo Hraš, mnohokrát sa ťa pýtam, čo si myslíš, ale sú chvíle, keď poviem, že urobím niečo a nikto sa nepýta, aký je tvoj názor. Povedal: oci, mohol by sa tam modliť počas nasledujúcich 24 hodín. Povedal som: dobre. A vlastne som za to poriadne nepovedal. Myslím, že som sa modlil polovičatú modlitbu, prečo som už vedel. A tak o 24 hodín som povedal: áno, urobíme to. Takže o 3 týždne neskôr som na Floride v hotelovej izbe a píšem knihu. Myslím, že tá kniha bola neoblomná. A môjim tým vie, že ráno sa s Johnom netelefonuje, keď píše, pretože toto je môj najlepší čas na písanie. Ale zvoní mi mobil a všimním si, že je to kancelár. A myslel som, že vedia, že mi nemajú volať. To musí byť dôležité, tak som to zdvihol. Počujem živelnú atmosféru, smiem sa, je to môj najstarší, ktorý je našim generálnym riaditeľom, Addison. A on povedal: oci, mám pre teba novinky. Povedal som: samozrejme. A on povedal, že je tu obchodník,
ktorý počul cez vinnú révu, nie cez náš e-mail, že si chcel dávať knihy pastorom do zámoria a on dáva Messenger International check na $306. A ja na to, wow! Najväčší dar, ktorý naša služba do tej doby dostala, bol šek na $50,000. Podal som, vidíš teraz, prečo som bol taký vytrvalý v rozdávaní 250,000 kníh? On podal, oci, je mi jedno, keď nám povieš, aby sme rozdali 1,000,000 kníh, uveríme. A to, čo to urobilo, je, že to pozvalo vieru celého tomu, a tak sme v tom roku nakoniec rozdali 271,700,000 kníh pastorom a vodcom. Verím, že to bolo 46 národov sveta. A to hovorím o krajinách ako Irán, Irak, Sýria, Jordánsko. Hovoríme o Mianmarsku, Kambodži, Vietname. Mohol by som pokračovať ďalej a ďalej a ďalej. Predstavujeme Messenger X, úplne nová platforma zdrojov a streamovaného videa. Je to plnohodnotná digitálna knižnica zdrojov učeníctva od Johna a Lisy Beverovi. Vrátanie vyučovania, audiokníh, elektronických kníh, krátkych filmov Biblie a mnoho ďalšieho. Túto novú platformu možno použiť na všetkých vašich zariadeniach a je úplne zadarmo vo viac ako 111 jazykoch. Učeníctvo pre každého, všade. Stiahnite si aplikáciu alebo navštívte messengerx.com. Aj tohto roku náš medzinárodný riaditeľ, ja sme boli v Bejrúte v Libanone a kázali pastorom z celého Stredného východu. A pamätám si pastora z Iraku, prišiel k môjmu medzinárodnému riaditeľu a pýtal sa, či je nejaký spôsob, ako sa stretnúť s Johnom. Podal som, a to absolútne áno, poslali sme sa o stable hotela. Je to mladý muž, má 36 rokov, jeho očach je oheň. Povedal pastor Bevere, naozaj ťa vidím ako otca v mojom živote. Čítal som všetko, čo sa mi dostalo do rúk, no nebolo toho veľa. Na stiahnutie vašich správ z vášho webu požom svoju kreditnú kartu. A pamätám si, že keď to povedal, že som sa chcel niekam skryť. Myslel som si, že tu pastor z vojnou zmietaného národa, ako je Irak, ktorý používa kreditnú kartu na stiahovanie správ. Overil som si to. Nikdy som nič také nepočul. Išiel som do svojej izby a kričal. Hovorím vám, kričal som. Bože, musíš mi pomôcť nápadom, ako dostať tieto správy do rúk pastorov po celom svete. A pamätám si, že z tej frustrácie vyšiel o pár dní neskôr nápad. Myslel som si, že viete, že rozdávame tieto fyzické knihy v perštine, arabčine, urdčine, vo všetkých týchto jazykoch. A že všetci dostanú knihu. Čo keby sme dali DVD na koniec knihy, pretože v mnohých národoch mali počítače, ktoré prehrávali DVD-ROM disky. Čo ak dáme z našich zdrojov $100 a dáme celé osnovy na tento DVD-ROM 9? Čo ak by sme tam dali jednu z listinných kníh, čo ak by sme tam dali novú zmluvu z Biblie, tak som išiel za našim medzinárodným riaditeľom. Povedal som, môžeme to urobiť? On povedal, áno, môžeme to urobiť. A tak sme začali plánovať. A pamätám si, že som v auguste toho roku sel so svojím tímom a povedal som, chlapci, začneme namiesto toho, aby sme pastorom rozdali knihy, budeme rozdať knihy so zdrojmi v hodnote $500 na DVD-ROM na konci knihy. Viete, čo sa stalo? O mesiac neskôr muž zo štátu Texas priletel do Colorada, kde sme žili. Požiadal, aby sa stretol s Lisou a mnou. Mal izbu v hotelovej izbe, zasadaciu miestnosť, sadli sme si, on začal plakať a povedal, John a Lisa, viem, že dávate knihy pastorom, ktorí si ich nemôžu dovoliť. Chcem vám pomôcť robiť to. A posunul šek cez stôl a bol to šek na $750,000. Už viete čo? To nám pomohlo s rozdávaním v budúcom roku. No potom som začal uvedomať, ako to budeme ďalej financovať. Budú naši podnikatelia stále posielať šeky a naše ženy v podnikaní budú robiť to isté. A Boh ku mne znovu hovoril na modlitbe ohľadom inej situácie, ďalšej frustrácii. Ako to dokážeme udržať? Ako to udržíme? On mi povedal, si známy golfom. Správ golfový turnaj. Máš nádherný hotel tu v Colorado Springs, volá sa Broadmoor, kde bol US Open, správ golfový turnaj a vyzbieraj peniaze pre tie národy. Viete, na to nikdy nezabudnem. Išiel som k Edisonovi a Lise. Bolo to v januári 2011. Trochu neisto som povedal, chcem urobiť golfový turnaj. Chcem pozvať ľudí z celých Spojených štátov, takže budú mať možnosť byť časťou týmu, ktorý podporuje pastorov po celom svete.
No, na prvom golfom turnaji sme vyzbierali $340,000. Potom to bolo $755,000. Potom to vyšlo na 1,3 milióna. A nakoniec sa zvyšlo tam takmer 2,5 miliónov. No viete, čo sa stalo? Nasledujúci rok, prvý rok sme rozdali 271,700 kníh. Ďalší rok sme darovali 1,3 milióna zdrojov pastorom a vodcom zámorí. Ďalší rok to bolo 2,7 milióna materiálov a neustále to rástlo a rástlo. Doteraz sme v priemere rozdali 6 miliónov zdrojov pastorom a vodcom. A od tohoto dátumu sme nahrávky tejto lekcie rozdali viac ako 37 miliónov pastorov. Je už len iba 241 národov. Takže nám už ostalo len 15. A prichádzame s webovou skránkou, na ktorej môžu títo pastori získať tieto učebné osnovy, tieto štúdie a lekcie, ktoré sledujú ich jazyku na svojom zariadení iPhone alebo Android. A sú ľudia, ktorí žijú v chatrčach, žijú v stanoch, ale majú Android, majú iPhone. Čo robíme? Robíme to, čo povedal Ježiš. Činíme učeníkov z národov sveta. Mohli by sme to urobiť s našimi schopnosťami? Nie. Nikdy, nikdy, nikdy. Myslím si, že teraz lepšie chápem, čo apoštol Pavel myslel tým, keď povedal, pracoval som výdatnejšie ako ostatní apoštoli, ale to som nebol ja, bola to milosť Božia vo mne. Nemyslel som si, keď som bol 20-ročný mladý muž, že jedného dňa ovplyvníme milióny a milióny pastorov a vodcov žijúcich po celom svete so zdrojmi, ktoré nám Boh zveril. Povedal by som, že sa to nikdy nestane, ale napriek tomu to Boh urobil prostredníctvom týchto princípov, s ktorými sa s vami zdieľam. Poviem vám, jeden sluha znásobil svojich 5 na 10. No dobre, ona 5 na 10. Druhý svoje 2 na 4. Nesúďte podľa rozsahu toho, čo sme urobili. Len pochopte, že Boh vás nechá znásobovať. Dostanete sa na určitú úroveň. Nie je to zakotvenie, pretože bude existovať ďalšia úroveň znásobovania a ďalšia úroveň. Kto je verný, dostane viac a bude mať hojnosť. Ak znásobujete, dostanete viac a budete mať hojnosť. Pre mňa nie je nič dôležitejšie v živote, nič dôležitejšie ako ovplyvnenie životy Evanjelia Ježiša Krista. Mohli by ste mi dať tie najkrajšie domy, najkrajšie auta, neprinieslo by to žiadne uspokojenie. To, čo poskytuje uspokojenie, je budovanie Božieho kráľovstva. Nie zo svojich schopností, nie zo schopností nášho týmu, ale milosťou Božou. A chcem povedať toto. Je to kvôli spojeniu týmu, spojeniu rodín, členov nášho týmu, Messenger International, a máme asi 45 podnikateľov a podnikateľky, ktorí sa s nami spojili. Pamätám si, Lisa a ja sme boli v Arménsku. Mali sme niekoľko pastorov, ktorí prišli z Iránu a Afganistanu. Mali sme vyhradenú aulu. Boli ich tam stovky. Kvôli ich bezpečnosti sme nemohli robiť fotky. A ja nikdy nezabudnem, ako som sa na nich pozeral a podal som, viete, pozeráte sa na Lisu a na mňa, ako na hrdinov. My nie sme hrdinov. Viete, kto sú skutoční hrdinovia? Sú to podnikatelia a podnikateľky, ktorí nám dali milióny dolárov, pastori, ktorí dali milióny dolárov pre vás. A hovorím vám, takmer každý z tých pastorov začal plakať, pretože sú prenasledovaní v štátoch ako Irán. Musia tajne robiť cirkev v podzemí, napriek tomu majú zdroje Božie slovo, pretože tým sa spojil a staral sa natoľko, aby budoval Božie kráľovstvo. To je to, čo Lisa mne prináša veľkú radosť a spokojnosť. Nič v tomto živote nás nemohlo uspokojiť viac, ako vidieť týchto pastorov, ktorí sú v tak zúfalej núdzi a ktorí prosia o nasýtenie Božím slovom. Nuž toto je to, čo pre vás zamýšľal Boh. On chce, aby sa vaše znásobovanie dostalo na ďalšiu a ďalšiu úroveň a na ďalšiu úroveň. A často vám dá inšpirovanú strategickú myšlienku ísť na tú ďalšiu úroveň, aby ste mohli ovplyvniť viac životov pre Božie kráľovstvo. Dúfam, že z toho niečo máte a nasledujúca lekcia bude ešte lepšia. Predstavujeme Messenger X, úplne nová platforma zdrojov a streamovaného videa,
Je to plnohodnotná digitálna knižnica zdrojov učeníctva od Johna a Lisy Beberovi. Vrátane vyučovania, audiokníh, elektronických kníh, krátkych filmov Biblie a mnoho ďalšieho. Túto novú platformu možno použiť na všetkých vašich zariadeniach a je úplne zadarmo vo viac ako 111 jazykoch. Učeníctvo pre každého. Všade. Stiahnite si aplikáciu alebo navštívte messengerx.com.